A ja sa chcem veľmi pekne poďakovať za príjemnú diskusiu, napriek tomu, že som tu teda bola v menšine so svojím liberálnym názorom, ale teda aj v takomto svete, ako vidíte, vieme žiť a vieme žiť celkom komfortne. Takže diskusia dobré. Chcela by som len teda zopakovať, aby nedošlo k omylu. Naozaj práve preto, že som členka zdravotníckeho výboru, je pre mňa naozaj zdravie občanom rovnako dôležité, myslím si, ako pre navrhovateľku a ako kdokoľvek z nás. Myslím si, že nám všetkým záleží na to, aby teda ľudia boli čo najzdravší. Jediné, v čom sa líšime, je to, že ja si teda naozaj myslím, že rakovinu tomu človeku nespôsobí to, keď sedí na nejakej terase v otvorenom priestore, kde sa ten dym rozplýva, keď sa to tomu stane raz za nejaký čas, keď sa stretne s niekým, kto bude tak arogantný, že napriek tomu, že ho poprosí, aby išiel ďalej, aby išiel inám a tak ďalej, tak napriek tomu tam teda zostane fajčiť. Myslím si, že pasívne fajčenie ako také je dôvodom rakoviny vtedy, keď ide teda o fajčenie alebo o pobyt v nejakých nafajčených miestnostiach a nie v otvorenom priestranstve. No a druhá vec, že tých ľudí ideme chrániť a chránime ich tak, že nejakú časť fajčiarov, teda nejakú časť ľudí fajčiarov vyženieme, najprv sme ich vyhnali z podnikov, čo schvaľujem do určitej miery, pretože odtiaľ není kam odísť, tak ešte to viem pochopiť, hej. Teraz ich ideme vyhnať z teras, fajn, teraz ten fajčiar teda pôjde z tej terasy, urobí takto krok doprava, tam už teraz sa nebude a zapali si rovnako pri vás, hej. Potom prídete samozrejme s tým návrhom, že dobre, tak oni síce nefajčia na terase, ale hneď za terasou, tak potom to obmedzíme, že 100 metrov od terasy, potom to obmedzíme, že zákaz na uliciach a potom, keď už budú zakázané ulice, tak obmedzíme už aj balkón. No, ako toto je, presne jak ste povedali, zjednodušujete si to, idete to zakázať. Ja si myslím, že oveľa zodpovednejšia cesta je povedať ľuďom, že fajčenie ich zabije, a nech si to jednoducho uvedomia. Ja si myslím, že od ľudí treba chcieť zodpovednosť a nedá sa, aby sa o seba starali nakazať zákonom. Preto oceňujem naozaj tú podstatu, o ktorú sa chcete postarať, že vám ide o dobro tých ľudí, ale teda ja, keďže mi ide aj o dobro a slobodu tých ľudí, ktorí možno nesúhlasím s tým, ako žijú, ale chcem ich nechať, tak my bohužiaľ sa zdržíme. Napriek tomu ďakujem za konštruktívnu diskusiu.